Niekedy žartovanie naozaj nepadne na úrodnú pôdu. To je vždy iba zhoda okolností. A ja mám jedného takého mladého známeho, trochu vyzerá jak anarchista, také dlhé vlasy má. A nastúpil do vlaku, do kúpe, kde sa presúvali slovanistickí fanúšikovia oholení do hola s tými bejsbolovými pálkami, ušitými na to vreci a tu na chrbte to mali upevnené. A on nastúpil do takého kúpe, kde ich bolo narvaný a dobrý rámustá robili a s volkmenovými slúchadkami tam vstúpil a takým pisklavým hláskom sa ich spýtal, že čo chaloši na fucík? Zostalo absolútne ticho. Čo on pochopil, že vražedné, tak to chcel odľahčiť a ukázal na tú bejsbolovú pálku, hovorí: palica von z vreca. No. Dostal nakladač, to Walkman mu vyhodili von obloko. A stolček prestri sa nikde.